Pozdravujem vás, moje meno je Zuzka Matúšová-Girgošková, som permakultúrna dizajnerka a vášnivá pestovateľka zeleniny, byliniek a kvetov. Moje skúsenosti rada zdieľam s druhými a preto som aj napísala knihu Ako mať krásnu jedlú záhradu a nenadrieť sa. Rovnako aj vytvorila online kurzy, kde práve v kurze Krásna jedlá záhrada, ale rovnako aj Kvetinový raj a iné, učím ľudí, ako mať záhradu udržateľne, bez driny, ako ju mať krásnu, ako v záhrade nájsť harmonické miesto pre načerpanie energie, ale rovnako zdravia. Pretože sa snažím odovzdať moje skúsenosti, ako si vypestovať debničky jedla, a to bez toho, aby sme museli nekonečne plieť, okopávať, polievať alebo používať chémiu. Ak ste na mňa prišli práve náhodne, tak práve teraz vás vyzývam, aby ste stále sledovali príspevky, ktoré prinášam, pretože sa snažím šíriť na Slovensku osvetu v tom, že záhrada môže byť skutočne krásna, jedlá a bezúdržbovo, bez driny nastavená. Možno si teraz poviete, to nemôže byť pravda. Ja sama mám 5 detí, prácu a to všetko stíham popri tom. Rovnako aj moji študenti, ktorých sú desiatky až stovky, a klienti, ktorí takúto záhradu dokázali vytvoriť svojpomocne. Preto skúste čerpať inšpirácie, ktoré vám budem posielať, ktoré zdieľam, a verím tomu, že sa spoločne dopracujeme aspoň k nejakým krokom k spolupráci s prírodou.